Dobrý deň. Môžem vás veľmi pekne poprosiť? Ja by som sa chcela opýtať, moja spolužiačka mi poslala takýto plagátik. A ja keďže teraz idem tlačiť prácu k štátniciam, tak by mi to veľmi pomohlo a chcela by som sa opýtať, ako to teda funguje a či to je pravda. Hej, teraz už nalapané nemáme, neviem, či je strany, ale potom hore vám to vedeli vytlačiť. My to máme akože v maili, takže keď sa pustíte grafikou, my vám to malo vytlačiť. A ako vytlačím ten plagátik a s tým plagátikom prídem a dáte mi potom zľavu? A donesem mi... Nie to platí, takže to je na voľby vlastne. Áno. Vlastne keď budete voliť tie 3 strany a donesete tie čisté hárke potvrdenie od tej volebnej komisie, tak potom vlastne budete mať zľavu 10%. Aha. Čiže tieto 3 strany nesmiem voliť. Smer, HTDS, SNS a potom budem mať 10% zľavu. A musíte priniesť tie hárky akože opečiatkované od tej komisie alebo od obecného úradu. Jasné, že ale to ste skvelé vymysleli. No, to by som nevymyslela akože náš riaditeľ. Váš pán riaditeľ? Takže potom treba... Váš pán riaditeľ koho volí? Ten je nejaký SDK, nie? Nie, to je SAS? No pekne. No super, tak ja to teda tak spravím, ja som tiež bola rozhodnutá voliť SAS určite. A teda donesem vám tie lístky, ale dúfam, že teda dostanem tú hlavu. Určite to je. Dobre, v poriadku. Ďakujem vám pekne, dovidím.